Ahojte, moje meno je Dominika a som študentkou na fakulte elektrotechniky a informatiky STU v Bratislave. Spolu s fakultou sme si pre vás pripravili zo pár videí, ako a jednoducho si k nám podať prihlášku. Určite ste sa stretli s rôznymi otázkami ohľadom toho, čo všetko potrebujete doručiť na fakultu, aké dokumenty mám zaslať. Treba vám všetky známky na do systému alebo iba niektoré. Môžem pridať aj nejaké diplomy alebo reišťelské osvedčenia. Následne, ako je to s platbou, kedy to treba zaplatiť, dokedy je možné podať si prihlášku na našu fakultu. Tieto a ešte ďalšie otázky si rozvinieme v nasledujúcich videách. V tomto videu si povieme základné informácie a tiež si ukážeme, ako si na začiatku vytvoriť elektronickú prihlášku. Nachádzame sa na oficiálnej stránke našej fakulty, ktorá je fej.stuba.sk. Na tejto stránke prejdeme do sekcie pre uchádzačov, primácie konanie na bakalárske štúdium, kde môžete vidieť a kde nájdete všetky potrebné informácie k tomu, aby ste úspešne k nám podali elektronickú prihlášku. Keď pôjdeme takto nižšie, tak tu vidíte študijné programy, podmienky príjmania, všetky prílohy k prihláške, štipendium, poplatky za štúdium, až do kedy treba podať prihlášku na našu fakultu a ďalšie ostatné informácie. No ale poďme sa teraz na to pozrieť, ako sa taká prihláška vytvára. Klikneme na hlavný vstup do systému e prihláška na STU a to nás presmeruje do nášho akademického informačného systému, kde vstúpime do systému e prihlášok ako nový používateľ. Vyberieme si fakultu elektrotechniky a informatiky, typ štúdia ponecháme bakalársky a vyberieme si študijný program. My si dáme aplikovanú informatiku a pomocou šípky sa presunieme ďalej do prihlášky. V tejto sekcii si vyplníme naše meno, priezvisko, e-mail, zaškrtneme pohlavie A teraz, keď sme vlastne zo Slovenskej republiky, tak zadáme rodné číslo. Ja tu vygenerujem nejaké náhodné rodné číslo. Ale ak budete podávať prihlášku zo zahraničia, z Českej republiky nie, lebo tam vlastne máte rodné číslo, ale dáme si napríklad Bielorusko, tak tuto, ak sa zdržiavate už dlhšie na území Slovenskej republiky, tak by ste mali mať aj vlastné rodné číslo, ktoré vám už bolo vygenerované. Ak ho nemáte, tak pomocou dátumu narodenia sa vám také rodné číslo vygeneruje. Tak poďme si ho vlastne skúsiť vygenerovať. Dáme si takto a založíme si e prihlášku. Zobrazili sa nám tu následné dva údaje to je prihlasovacie meno a prihlasovacie heslo. Tieto údaje si uložíme, pretože sa nám zobrazia iba raz. A následne, ak by sme si to neuložili, tak by sme sa nevedeli prihlásiť do e-prihlášky. Takže buď si to niekde zapíšte, alebo si to uložte ako aj do nejakého textového editoru. A keď už to máte uložené, klikneme poprvý raz a prihlásite do evidencie e-prihlášok. Tu zadáme naše prihlasovacie meno, ktoré nám vygenerovalo. A zadáme tam aj heslo. A prihlasíme sa. Ako môžete vidieť, nachádzame sa už priamo v našej elektronickej prihláške a to znamená, že tu budeme vyplňať nasledujúce údaje. V tomto videu sa budeme venovať týmto dvom sekciám a to sú osobné údaje a adresy uchádzača. Vždycky v každej sekcii vám ukazuje takýto červený výkričník. Ak už budete mať kompletnú tú sekciu, tak sa vám to zmení na takú zelenú fajočku. Tak poďme na osobné údaje. vždycky vám tu hore aj vypíše, že čo všetko treba doplniť. A keď to budete mať doplnené, tak sa vlastne sekcia uzavrie na to, že je už ako keby kompletná. Tak poďme si vyplniť nasledujúce údaje. Máme tu teda aj na Slovensku. Dáme si tu náhodné telefónne číslo. e-mail, následne vyplníme strednú školu, budeme dávať vlastne elektrotechnickú, dáme si napríklad vajnory, odbor si dáme elektrotechniku, pozrieme sa, aké všetky odbory nám to vygenerovalo, dáme si napríklad elektrotechnika, informatická, telekomunikačné systémy, a pokračujeme ďalej vo vyplňaní. Rok maturity zadávame aktuálny rok, kedy ste maturovali, takže ja dám teraz 2023. A tuto máme ešte ostatné údaje, takže odkiaľ sa hlásite, takže zo strednej školy. Aj najvyššie dosiahnuté vzdelanie. Toto pri uh, tomto vzdelaní máte vždycky takýto kód, že 5L, 5K, alebo MN, QP. a tieto tu údaje nájdete uh, vlastne vo, vaš vo vašom vysvedčení. Takže ja teraz kliknem úplne náhodne, také, ktoré ja nemám vo vysvedčení, ale vyplňame si túto elektronickú prihlášku vzorovo. Takže ja kliknem napríklad na toto. Vy si vždycky pozrite to, aké písmenko máte zadané vo vysvedčení, dobre? V tejto sekcii, tuto. Super. Tak, keď ste si to úspešne zadali, tak pokračujeme ďalej, dáme uložiť zadané údaje. A môžeme vidieť, že táto sekcia je už kompletná. Máme tu takú zelenú fajku. Píše to, že táto sekcia je už považovaná za kompletnú a môžeme ísť vyplňať ďalej. Ďalej ideme naspäť na evidenciu e-prihlášok a vyplníme si adresu uchádzača. Tak, dáme si napríklad Vajnorská 24. Dáme si vyhľadať. Podľa uh, poštového smerovacieho čísla nám vyhľada potom mesto alebo nejakú dedinu. Nám to dalo, že to je Bratislava. A teda, kontaktnú adresu vyplňate najmä vtedy, ak, ak sa na v rámci svojho trvalého bydliska. A to kvôli tomu, aby vám uh, došli potvrdenia o tom, či ste boli prijatí alebo ste neboli prijatí a ďalšie nasledujúce informácie, ktoré bude potom škola zasilať poštou. Čiže, ak sa zdržiavate v adrese trvalého bydliska, tak to vyplňte, iba adresu trvalého bydliska. Ak sa tam nezdržiavate, tak vyplňte vlastne kontaktnú adresu, kde vám budú uh, zaslané všetky potrebné dokumenty. Uložíme tieto zadané údaje. Pozrieme sa, či je na to sekcia kompletná. Áno, je. Opäť sa nám tu zobrazila táto zelená fajka. Vrátime sa naspäť na evidenciu. A teraz, ak by ste mali nejaké otázky ohľadom podávania prihlášok, že by sa vám toto nezodpovedalo všetko, alebo by ste niečo nenašli na našej stránke, tak tuto úplne dole a tiež aj úplne v každej jednej sekcii máte takéto modré i. A to znamená, že ak by ste mali akékoľvek otázky alebo by vám nebolo niečo jasné, keď kliknete tuto, zadať otázku na študijné oddelenie, sa vám to vlastne takto otvorí, nová, nové okienko a tuto máte napísané, že vlastne vaše meno, e-mail, všetko vlastne predvyplnené ohľadom vašho budúceho študijného programu. A toto iba zadáte otázku, ktorú sa chcete opýtať nášho študijného oddelenia a odošlete. Oni vás potom budú kontaktovať na váš e-mail, ktorý máte zadaný v prihláške. Dobre, tak toto by bolo z prvého videa všetko. A v nasledujúcom videu si potom povieme, aké a ako zadať známky za strednú školu, povieme si niečo o platbe a o nahrati dokumentov do systému.